Čaute dobrodruhovia, dobrodružky a dobrodružičatá. Túto nehnuteľnosť už možno poznáte. Kedysi som vám ju ukazoval. Keď tak je. To je proste krása. Výhľad, nádherný pozemok, skoro totálna samota, tiež, ale čo sa týka nehnuteľnosti, úplná krása. Tu vedľa bola nejaká stodola, pekné nádvoríčko, krásne ste tu krytí proste. No a dnes sa na ňu vydáme osobne. Po strastiplnej ceste sme boli konečne na mieste. A musím povedať, že tak ako predtým, ma táto nehnuteľnosť opäť niečím očarila. Absolútne fascinujúce sú niektoré veľkosti kameňov, ktoré sú v rohoch tohto stavania. Vďaka tým šutrom je takmer nemožné, aby tie rohy v najbližších 10 ročiach a možno aj stáročiach spadli. Domček a prostredie okolo je absolútne očarujúce. Jeho neštandardná architektúra, krásne nádvorie a okolité lesy sú niečo, čo musí uchvátiť každého, kto má rád takéto miesta. Tento dom je unikátny v mnohých smeroch, a to aj jeho klenbovou pivničkou, či veľmi starou a krásnou maštalou, ktorá bohužiaľ už začína byť naozaj len súčasťou prírody. Celá jedna časť domu je zdvihnutá do neuveriteľnej veľkosti. A nehnuteľnosť je až na niektoré časti v pomerne dobrom stave. Má to však jednu nevýhodu, ktorá robí z tohto domu veľmi obťažnú nehnuteľnosť. Hoď vôjdete donútra a stále tam môžete nájsť veľmi krásne časti stien, omietky, ktoré sú takmer nepoškodené a dokonca aj nábytok, táto nehnuteľnosť je poničená už do takého stavu, že jej záchrana je v dnešnej dobe už skôr len otázkou. Domček a izby som si prešiel, aby som nasal minulosť a históriu, ktorú táto krásna nehnuteľnosť ponúka. Samozrejme, ten najväčší a kľúčový problém starých nehnuteľností postihol aj tento domček. A to je strecha. Strecha je slabinou každého starého domu. Krovy sa kedysi robili z oveľa tenších driev a ťažších tašiek. Vydržia skutočne málo. Drevo prehnie, zničia ho škodci a ono skrátka povolí pod náporom snehu. Toto je prvý bod k skaze celého domčeku. Strecha na tejto nehnuteľnosti to má už dávno za sebou. V niektorých miestach sa už úplne prepadla. Nasleduje neustále zatekanie, hlavne na múry a dovnútra domov. To spôsobí absolútne znehodnotenie celej stavby a je následnú nutnosť zbúrania. Ak sa takéto domy podchytia včas, dá sa to ešte zachrániť. Tento domček má však oveľa viac nevýhod a oveľa viac patálí. Strecha je tu prebúrená už veľmi dlho a ako môžete vidieť, na niektorých častiach veľmi intenzívne steká veľká nálož vody až dovnútra a doslova vymýva obrovské časti múrov. Áno, je tu možnosť to ešte zachrániť, ale rozsiahlosť rekonštrukcie by bola absolútne neuveriteľná. Bolo by potrebné niektoré časti úplne premurovať. Ako môžete vidieť, tak rovnako ako na horárni aj tu slúžila ako izolácia proste vrstva hliny. Čo nie je ideálne. Škodcovia sa tam množia veľmi rýchlo. Na to, ako moc sú niektoré časti tohto domu zničené, je naozaj fascinujúce, že napríklad ešte sú tu stále garníže a dokonca záclony. No, skrátka tam, kde nezateká, je všetko v poriadku. Ďalšia časť domu, čo sú bývalé maštale, sú v ešte horšom stave. Strecha to tam má už naozaj za sebou a zrejme by nebolo ani veľa roboty pri jej búraní. Nejaké snahy o opravy tu samozrejme boli. Vždy sú. Niekedy ma až prekvapili staré techniky, ktoré tu boli použité. Nedovolím si odhadnúť vek tohto domu, ale už má na konte určite viac ako 100 rokov. Maštal bola v devastačnom stave. Na streche by už nebolo ani moc čo búrať. Stačilo by zničiť tie posledné časti, čo tam boli. A to aj napriek tomu, že spredu vyzerá strecha ešte v celkom dobrom stave. Avšak keď sa pozriete donútra, tak vidíte, že polovica úplne chýba.
Je vidieť, že tento dom, tak ako takmer každý v tej dobe, stavili ľudia svojpomocne. Technika bola použitá len veľmi v malom množstve. V podstate jediné, čo tu je zaužívané správne, sú preväzovacie kamene, sú obrovské kamene v rohoch na previazanie. Inak technika ukladania kameňov je tu dosť odflaknutá a na dome je to vidieť. Má niekoľko poriadne veľkých prasklín a kamene doslova vypadávajú z múru. Čo je samozrejme spôsobené aj vekom tejto nehnuteľnosti a jej absolútnym zanedbaním. V okolí sa nachádzajú ešte dve menšie stavania, ktoré sú zrejme vybudované až pozdejšie. Takisto ako maštal, ktorá má dokonca prvky nielen tesaného kameňa, ale dokonca už aj betónovania. Čiže tá maštal sa musela stavať najneskôr niekedy koncom 20. rokov minulého storočia, kedy sa začal aj v bežných stavbách využívať betón. Dve menšie stavby v okolí nehnuteľnosti sú v pomerne dobrom stave a ich zachovanie by bolo ešte možné. Avšak samotný dom je už naozaj na hrane. Jeho renovácia by stála obrovskú pálku peňazí. Strecha je na niektorých miestach totálne zborená a zničená. A niektoré časti múru sú tak vymyté, že sa svojvoľne rozpadávajú. Musím povedať, že tak ako prvýkrát ma táto nehnuteľnosť opäť veľmi očarila a zaujala. Bohužiaľ, ja osobne som vyhlásil túto nehnuteľnosť po smrti. Hoď jej záchrana je stále možná, je finančne takmer nezvládnutelná. Muselo by sa konať veľmi rýchlo. A na to by ste potrebovali veľké množstvo ľudí, odborníkov, remeselníkov a množstvo materiálu. Pri horárni to nebolo až tak súrne a bolo to ešte zvládnutelné. Tejto nehnuteľnosti môže pomôcť len niekto, kto má plné kapsy peňazí, alebo niekto, kto má nejaký citový vzťah k tomuto domčeku. Bohužiaľ osud tejto nehnuteľnosti nepraje. Má trošku zapeklitejší osud. A sú tam nejaké nevysporiadané veci, ktoré sú zaseknuté už roky a keďže sa ich vyriešiť nepodarilo a pravdepodobne sa to ani nepodarí, zub času si tento domček vezme do parády. A myslím si, že už mu naozaj neostáva dlho. Jedna z najkvalitnejšie postavených častí tohto domčeku je práve táto maštal, ktorá hoc už veľmi dlho nemá strechu, dokonca som si není istý, či ju niekedy mala. Jej múry sú veľmi profesionálne a dobre stavané. Aj preto predpokladám, že boli postavené v inom časovom rozmedzi než celý zvyšok domu. Gigantické balvany, ktoré prevezujú celú túto maštal, sú vyplnené nádherne a profesionálne murovanými kamennými múrikmi. Jedna z pekných vecí, ktoré sú na tejto nehnuteľnosti a ktoré sa dnes už nerobia, a myslím si, že jej zachovanie by malo byť veľmi dôležité, sú takéto malé a absolútne nepraktické stavbičky, čo si budeme. Práve toto mohlo byť niečo ako taká letná kuchynka, alebo niečo, čo slúžilo hlavne pri zabíjačkách. Pec v tomto malom domčeku o tom nasvedčuje. Aj napriek tomu, že je to tu už roky opustené, stále tu nachádzam veci z histórie, ako napríklad túto starú petrolejku, či nejaké náradie, alebo starý nábytok. Je to absolútne neuveriteľné. Tieto miesta si človek musí predstaviť v ich najväčšej sláve. Len sa preneste do tej minulosti a do histórie, keď toto gazdovstvo bolo obývané celými rodinami, ktoré tu šťastne žili a gazdovali. Dnes už splývajú v podstate s prírodou. Stojíte len pár metrov od domu, avšak skoro ho vôbec nevidíte. Keď vidíte tieto staré nástroje, núti vás to zamyslieť sa a predstaviť si to, kedy asi boli použité naposledy. Ja osobne mám strašnú chuť takýmto veciam prinavrátiť niekdajšiu slávu a vrátiť ich späť do života. No bohužiaľ, nie pri každej je to možné. A treba sa zmieriť s tým, že takéto nádherné kúsky minulosti
a absolútne unikátnych stavieb skrátka navždy zmiznú. A niečo, čo dalo iným neskutočne veľa práce a čo má historický význam, tu skrátka pomaličky, ale isto navždy zje príroda. Dobrodruhovia, toto bola jedna z návštev starších nehnuteľností, ktoré som si obzeral ešte predtým, než sme kúpili horárničku. A aj napriek tomu, že pracujem na rekonštrukcii horárne, takéto staré nehnuteľnosti ma fascinujú vždy. Toto bola jedna, ktorú som vám chcel predstaviť. Ak sa vám tento koncept videí páčil, rozhodne zanechajte like, pekný komentár, prihláste sa na odber, alebo zvážte prihlásenie sa na členstvo na tomto kanále. Každú podporu a ohlas si vážim a budem vedieť, že vás takéto videjká bavia. Ja vám ďakujem za pozornosť a my sa vidíme a počujeme pri ďalšom z mnohých videí. Zatiaľ ahojte.